Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Čas. Zima. Kiš. Jar. Ilkbar. Tento rok, február, nie je studený. Takže budeme sa venovať v tejto lekcii pravdepodobne mesiacom. Február nie je studený tento rok. Šubat február. Dnes 23. apríl. Dnes je 23. apríla. Takže Nisan je apríl a predtým sme mali február, šubat. Šubat, Nisan. Aralığı çok seviyorum. Aralık, to je december. Veľmi milujem december. Tu máme ten december ako akuzatív. Dochádza tu spoluvlastkovej mutácii. Ja milujem december veľmi. Aralık. Aralık, december, šubat, február, nisan, apríl. Šubatta kediler çorba içer. Tu máme ten február. Vo februári mačky pijú polievku. Mačky pijú polievku vo februári. Na slovíčko piť, ičer, mám pripravené video. Kediler Mart'ta kahve içer. Mart, Marec. Mačky pijú v marci kávu. Takže Aralık december, Šubat február, Mart, Marec a Nisan, čo mi pripomína ako nejaké auto, to je apríl. Mart'ta kitap okursun. V marci. Mart'ta. Knihu. Kitap. Okursun. Čítaš. Marci čítaš knihu. Ocak bir aydır. Ocak to je január. Január je mesiac. Takže ocak, šubat, mart, Nisan. Prvé 4 mesiace máme. Aralık ayı çok sıcak. A ešte aj december, Aralık. Mesiac december je veľmi horúci. Zaujímavé. Čakal by som skôr studený. December je dokonca veľmi horúci. Tak to je. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Nisan'da randevum var. V apríli existuje moje rande. V apríli mám stretnutie. Mart soğuk bir aydır. Mesiac Marec, stačí len Marec. Marec je studený mesiac. V turečtine je ten neostý člen tesne pri podstatnom mene. Mayıs da kızlar çok güzel. Mayıs je maj. V maji sú dievčatá veľmi pekné. Zaujímavá veta. V máji veľké písmeno je pričlenie. Tak začneme. Dievčatá sú veľmi pekné. Veľmi pekné v máji. Február nie je tento rok
chladný. Tento Bu. Rok. Yo. Február, to je šubat. Šuba. Chladný. Co. A zápor. Di. Maj skončil, maj uplynul, maj je preč. Majs. Majs. Bir aj. Aj. Sonra. Perfektne.